Inak dnes by som potreboval byť večer trochu dlhšie vonku. Asi tak do 11:30. Samko, nemôžeš byť vonku do 11:30? No vlastne by to bolo lepšie skôr do tej polnoci. Zajtra máš školu. Do 10:00 ti to boha to stačí. A prečo chceš byť vonku tak dlho? Ideš k Maťovi? Nie, strážim. Strážiš? A koho strážiš? No, jeden kamoš má dvoch mladších nevlastných súrodencov. Dvojičky. A vlastne tých strážim. A prečo ich nestráži on? Lebo on išiel cez víkend k mame a to je strašne ďaleko. A ako sa volá ten kamarát? Tobiáš. Tobiáš. To mi nič nehovorí. No, nepoznáš všetkých mojich kamošov. No to je jedno, každopádne budeš musieť zavolať Tobiášovej mamine. Asi skôr otcovi. No tak budeš musieť zavolať Tobiášovmu otcinovi a povedať mu, že nemôžeš prísť. Ale ja už som mu dal slovo mami. Samko, mal si sa nás najprv spýtať. Prepáč. Na nedeľný večer do polnoci to je trošku pridlho. Stále mi hovoríte, že mám dospieť, že mám byť zodpovednejší, že si od vás príliš často pýtam peniaze. A toto máte tri v jednom. A dokonca zajtra prvá hodina je telesná, nie nejaká matika alebo chémia. No tak dobre, pre tentokrát. Yes. Ale inak je to do 10:00. A o piatkoch a sobotách sa ešte budeme rozprávať neskôr. A kedy tam máš byť? O 7:30. Mám ťa tam zaviesť? Nie, nie je to veľmi ďaleko. Necháš nám telefónne číslo? Oni nemajú pevnú linku, asi ma skôr zastihnete na mojom mobile. Ako sa volajú tie decka, ktoré budeš strážiť? Patrik a Oliver. Je, ako ja. A koľko majú rokov? 7 a 5. Čo? Povedal si, že sú to dvojičky. Dvojičky sú rovnako staré. No každopádne Maťovi povedz, že nikam nejdeš. Takže na budúce to bude v nedeľu maximálne do 9:30. No, na teba si dáme obzvlášť pozor, žiadne triky. Vy ste teda pekne sprostí. My?